Yo, bedroom coma! Vítajte pri kapitole číslo 8. Už viem, prečo sa mi to stalo pred dielom, že som to prečítal zle, lebo som tam mal záver tej predošlej kapitoly, že a ja som prečítal to predošlé číselko. Víte, chapter 8 complete. A pritom sme dneska na chapter 9. Pozor na to, takže to bude veľké finále dneska. Hoďte like! Rozbite ten like button! Ne, som jeden z tých youtuberov, čo vás tlačia do takýchto úkonov. Ja viem, že to spravíte dobrovoľne. Dneska je na video aj Lucy. Dobre, pustíme sa do toho. Skončili sme túto v pivnici, kde nám smrť povedala, keď jej dokážeme, že je potrebná, že začne znova vraždiť. Preto tí ľudia neumierali v tomto svete, nevedeli sa prebudiť z tej kómy. OK, ona nás tu necháva samých. Obrázok je stále rovnaký malého chlapca, ako plače. Kávu si zobrať nemôžem, lebo ma šašový smeje. Wake up! No, ten kohút je veľmi vkusný. Prebudiť by sme sa z tohto už teda mohli. Poďme von odtiaľto. Však čo tu budem ja, ne? Takže von z tohto obrázku. Aha, týmito dverami. Nice. Sranda, že dve kapitoly po sebe sa nachádzajú na jednej mape, to sa ešte nestalo. To je novinka. A teraz si môžeme zobrať zo zeme item, ktorý tam bol aj predtým, ale nemohol som ho zobrať. Filmový pásik. A tá, do čoho ti ho ja vložím, ty? Nemám. Na ten šuplík už nejde kliknúť, tá ručka nám zmizla medzi tým. A stále neviem, na čo je tá posledná hlava, lebo to nám nejak nepomohlo v predošlej epizóde, keď sme ju zakryli. Skúsme zakryť znova tejto a vrátiť sa do tých miestností. Lebo tie najmenšie detaily robia veľký rozdiel. Možno rodičia mali projektor, že si tam púšťali ešte filmy z vejšky. Tak poviem pozrieť do rodičovskej. Ne, to je iba ten obrázok, nemôžem ho nejakým spôsobom opustiť späť do izby. Ne, už sme iba na obrázku. Nepomám vám. What should I do, man? I don't know what to do. Už sa nedostaneme von. Proste tu nie je cesta von z toho baráku. Táto miestnosť je kľúčom ku všetkému. Aha, Šašo ma zase vysmieva. What the fuck? Nemal som kliknúť na tú panenku. Shit, ale vedľa nej sa dalo označiť to autičko, z ktorého sme získali baterku. Takže máme film, baterku a ešte nájsť ten device, cez ktorý si ho prehráme, hej? Super, v koši nič není už? Štvrtýkrát? Nie? Dobre. Není v basemente? Že by som to nejak prehliadol? Cez tento obrázok s chlapcom sa dá prekliknúť na útes. To som nevedel, že my sa môžeme vrátiť sem. Ku Hošankovi. Tým sa všetko zmenilo, super. Hej! Je to tak divná situácia. Niekedy sa mi sníva o mojom detstve. Je to vtipné. Dospelý muž, ktorému sa sníva, že musí znova do školy. Tak si želám, aby som znova mohol vidieť mojich rodičov. Chýbal mi veľmi. Na začiatku to bolo veľmi ťažké, ale čas zahojí hranie. Teraz mám svoju vlastnú rodinu, ktorá so mnou počíta. Takže na tom obrázku tam bol on ako otec a on už dospelý muž. Toto ako chlapec, to si ho spomienky len. A preto by som rád opustil toto miesto. Musíme nejakým spôsobom presvedčiť smrť, že by nás mala pustiť von. Pôjdem späť do nemocnice a možno na niečo prídem. Vidíme sa neskôr. Takže zás ma opustil. OK, čau chlape. Dobre, zistili sme, že on má vlastnú rodinu a že nechce zostať v tomto svete na veky a ide nám o to všetkým, aby sme smrť presvedčili, nech sa vráti. Pretože život bez smrti je strašný. Je nekonečný. A tým pádom strašný. Nikto nedokáže žiť na veky. Toto to vyzerá ako obety, ktoré dávali aj na Bali, pretože tam dali proste ovocie do takej misky s peniazmi, neviem čím všetkým, zapálili pri tom sviečku a nechali to buď pri hrobe alebo pred svojim domom, aby vzdali hold duchom. A takisto to je tu. A sviečky nehoria, ale už iba dymia. Môžeme ísť buď pomôcť doprava, smerom ku starému domu, alebo k otvorenému hrobu. My sa postupne vracame po všetkých tých mapách. Myslím si, že v tomto poslednom leveli prejdeme každú jednu úroveň, aby sme sa dostali na začiatok do nemocnice. Dobre, ale nezabudnime ich zobrať, pamätajte, to je to najdôležitejšie. Á, starý dom, tu sme boli, možno využijeme konečne ten kľúč.
Ne, a možno ne. Hey, zombie man! Ty si náš kamoš, jak žiješ? Otvoríme a zase nás zabije Franky? Či nebudeme riskovať? Ne, není to ani otvoriť. OK. To je veľká mapa, čiže my sa tu môžeme pohybovať po celom cintoríne. Ten aniel sa zmenil. Memento mori, to je po latinsky. Viete čo? Ak viete čo, napíšte do komentáru. A máte aspoň malý challenge na toto video. Už ste to písali pod tú epizódu, ktorú sme mali na cintoríne. Teraz neviem, či naozaj musíme prejsť všetky tieto úrovne, alebo máme ísť rovno východom z cintorína, lebo sa bojím, že ak niečo myslím, sa to bude neskôr hodiť a dopadneme zle. Prejsť si tu, preto chodíme po všetkých týchto locations. Poďme k tej bráne. Cez ktorú sa nedá prejsť. OK. Cool, takže ten prechod už nefunguje. Tak rozhnila a teraz to nefunkčné. Zombie bro! Nepoteší ťa nos? Ten ti chýba. No. Sakra, čo budem robiť s tým nosom? Doteraz mi to není jasné, prečo mám inventári. Na pravú stranu sme ešte nešli. A v tomto dome sme ani neboli, sa mi zdá. Tiež zamknuté. Bam! Ale konečne sme využili kľúč. Super, super. A preto máme ten film a baterku, pretože to je foťák. Najprv baterku, potom film. Dokumentujeme si to. Tento obrázok sme už videli, pamätáte? Ale teraz balón odletel. To je Teddy! Jeho hlava! Však tam mu chýba už polku hry. A to je ďalšia Teddyho hlava. A to je ďalšia Teddyho hlava. To je divné. Nebo je to dom Teddyho? A Kirby lačne nás napadne? Á, paučica je späť! Takže páčilom, keď ju zbijem, tak som asi skončil, to nebudem radšej skúšať. Tak sme boli s ňou kamaráti predtým. Víte, môžem sa rozhodnúť, či ju chcem buchnúť rukou, či ju chcem buchnúť páčidlom, ale byť zlých zvierat tam sa mi nejakým spôsobom neosvedčilo. Tak to necháme tak. Ale sem sa ešte budeme musieť vrátiť s kľúčikom, aby sme mohli pokračovať. Dobre, paučica, ja ťa nechám žiť. Ale tým pádem nemôžu projít dál. Však ja som s ňou kamoš, nemôžem jej dať nos? Nech spapa? Ne. Fakt neviem, na čo využijeme ten nos. Takže buď rukou, alebo páčidlom. A nedostanem sa inak ďalej. Tak aspoň použijeme nástroj. Zabila ma! Čo sa stalo? Čo sa stalo? To nie je dobré. You dead motherfucker, musíš zahrať celú hru znova. OK. Ak je tamto moja ruka, tak aj končím s touto hrou. Na dobro. Status, jak sme na tom. Žijem ešte? Agony, aha. Dobre, takže my už nemáme, že smrteľné bolesti. My sme v agonii. Sme úplne v pečku. Dobre. Tak mám moju ruku. Aj s páčidlom. Pre ňu to nebol najmenší problém. Super. To nebolo teda dobré rozhodnutie. Celá obrazovka mi už bliká. Fuck! A čo teraz? Teraz... Aha, aspoň opustila sieť. Môžeme ísť ďalej. Takže nejaký význam to malo, ale rozhodnutie dobre to rozhodne nebolo. Tohoto svetlo nevideli. Hej! Už ste toto dieťa? Pozor, už je z neho dospelý muž. Logika snov. Ale, čo sa stalo tebe? Prečo si stratil obidve ruky? Počkaj, ja už nemám ani jednu. Fak! Jak robím všetky veci? Ani nos, ani ruky nejsú. Nepôjdeš môcť robiť nič bez tvojich rúk. Možno dojdem na spôsob, ako ti pomôcť. Skúsim pohľadať niečo, čo by mohlo byť užitočné. Poďme sa vrátiť takto s dvomi konárikmi, iba mi to vpichne takto do kyptíkov a budem jak snehuliak. Aj mrkvu by mohol doniesť, čak aj nos mi chýba, ne? By som bol úplný snehuliak. Počkaj, ale keď nemám ruky, tak nemám inventár. To je pravda, víte, zás mi zmizli všetky veci a nemôžem ich použiť. Teraz iba bez ruky chodím cez mapku. Táto hra musí mať strašne veľa koncov, lebo každé jedno rozhodnutie má ovplyvniť to, ak sa hýbete ďalej. A jo, si môžeme odfotiť. Takže aspoň foťák tam zostal. Nice. Smile for the photo. A ten obesený pán vzadu tam bol aj predtým? Neviem, nepamätám si to.
Bam, našli sme znova týpka. Našiel som túto ruku v hrobe. Prosím ťa, koľko tam bola? Bola tam aspoň pol roka, aby bola v takej dobrej konzistencii mekučkej. Je to lepšie ako nič. Ja idem späť do nemocnice. Vidíme sa neskôr. Takže teraz mi vrátil ruku a ja budem môcť znova používať itemy. A on išiel do nemocnice, nemohol ísť. Nemohol mňa zobrať zo sebou do tej nemocnice, že by mi to properly prišli a stretli by sme znova toho chlapca? Asi nie. Babča! Jak žiješ moja, však ty si mi najviac pomohla vtedy. Čau! Aha, teraz už sa som mnou odmieta rozprávať. To je škoda, však to bola moja veľká pomocnička. A tam je ten balón! Lebo my sme ho vyhnali z toho obrázku a pristal tu. Môžeme si odletieť? A ten nás previezol do nemocnice, predsa len. Tak si správame fotečku aj... A dýcha ešte, tak nemôžem povedať mŕtvoli tejto pani. Tak, lepšie povedané. Dveže sú zamčené, tak idem spátky do chodby. Všade krúž zhnila za ten čas. Tento život je fake! Pomôž mi! 100% torment. Takže torrent, že odporúčate torrentovať radšej, ak sťahovať oficiálne. A tu je boj. 96! Vidím, že si našiel foťák. Zober nejaké fotky z trpiacich ľudí. Je to perfektný dôkaz pre smrť. A preto si ich fotím. Dobre, tak ideme zberať ďalej dôkazy. Nemôžem neobuchnúť, aby vyzeral, že trpí, ale fotiť si ho rovno, ale asi ne. Jeho radšej provokádne, on je jediný, kto je s nami. A ešte samozrejme okrem divného teleportujúceho sa typka, ktorého meno nevieme dodnes. Môžeme pofotiť ostatných však. V tejto miestnosti tu... No, tí dva chlapci... Oh, teraz vyzerá super na tú fotku. BAM! S tým červom vonku. Aj tohto. Sa divím, že ten ešte je tu, však ten už nezomrel náhodou. OK. Cool, díky chlapci za fotky. Cením. Sestrička je tu stále. No, tento vyzerá veľmi dobre. Kde mám foťák? To si nemôžem odfotiť? Prečo? Však ten nevyzerá, že je šťastný. Poďme za sestričkou. Takže zmizla do tej chladničky? Tá fotka. Tá kuchárka bola asi by, pretože to je jej miestnostička, ona tu má takú fotku. Toto vyzerá jak otrava. No nič z toho, z tejto miestnosti, poďme ďalej. Ďalšie utrpenie. Čo mám plný film, že nefotím už? Čo sa deje? Ukazuje mi foťák na tie nesprávne veci. Jeho si chcem odfotiť. Nie je tuto. Kohútik. Čo tento? Nie je to ten z tej rybačky? Vyzerá trošku jak on. Zas nefunkčný telefon zvoní. Však prečo ne? Vidíte, nemôžeme fakt, že nič používať. Lebo jedinú vec, čo môžeme použiť, ten foťák, ktorý máme v ruke. Ale už ani ten nefotí. Ty si tu nebol, starý pane. Nevidíš tú radu? Takže vy ste rada vydaja, hej? Nechaj ma na pokoji. Sakra. Chcel som sa dostať k doktorka. Nič. Víte, aj dvere sami chcú, aby som tam vošiel. Už začali sa mykať. Chlapče! Jaj, mal som plný film. OK, preto to zobral. Počkaj tu na chvíľočku, idem to vyvolať. Aha, takže toto je jeho secret studio. Fotolab, kde vyvoláva tie fotky a ja tam nemôžem ísť, hej. Počkáme. Môžeme zatiaľ porobiť iné veci, keď už máme voľné ruky, nemáme foťák. Pozrieť, či sa niečo nezmenilo. Počujete to? To bude sestrička, ona kričí, ne, to je bučer, to je bučer! OK, mne nič neurobi. Ale vnútri je to sestrička, jediná osoba, ktorej som fakt neprijavil, aby sa niečo stalo v tejto hre. A nemôžeme sa tam dostať, je tam s ňou on zavretý. Uhú. Super, tak už tam vyvolal tie fotky chalan. Kým som ja strávil svoju voľnú chvíľku veľmi pozitívne. Ne, ešte to nemá. A sú ďalšie výkriky. OK, už tu není ani týpek, ani tá slečna, ktorá nestala v rade, ale ležala v rade. Ajaj. Ešte nejaká pozitívna správa? Hm. Už keď teraz ten privyťahol, ne? O,
Ojojoj, všetci postupne. Už je rada asi na mne. Ja som posledný, kto tu zostal. Telefón znova zazvonil. Bam! Dokonca už aj kuchárka. Tento finálny level je pekne tvrdý. A nemôžem si zobrať kľúč, lebo nemám ruky. Potrebujem sa dostať k doktorovi, aby mi to zašil. Tento kľúč. To potrebujem. Už som to strávil pár minút, tak som si pozrel video na YouTube, že ako sa pohneme ďalej a zistil som, že ten koniec môže vyzerať oveľa pozitívnejšie, že my sme robili všetky najhoršie možné rozhodnutia a preto to vyzerá tak krvavo a temne, ale myslím si, že o toto je väčšia sranda. Však čo? Keď ste vidieť pozitívny ending, táto epizóda musí prekročiť 500 000 lajkov, o tom sme sa bavili na začiatku, alebo vám dám link na niekoho, u koho to dopadlo dobre. No uvidíme, uvidíme, aký máte reálne záujem, podľa toho to poprípade dotočíme, no mám problém sa vysamáriť z toho, čo máme tu. OK, ja už som tak zúfali, že klikám po žiarovke. Možno sa tá hra nedá vyhrať. Možno sa to tak tie predložné rozhodnutie dokakal, že toto je môj osud. Navždy tu. Takto zúfalý som nebol v žiadnej hre, ubehlo ďalších 15 minút, čo tu blúdim s tým, že nemám čo spraviť, pretože nemám žiadny item, s ktorým by som pracoval. Všetci ľudia sú preč. Ja fakt neviem. Wow. Jebo celý odznovu. Normálne som tak zúfalý, že idem celý level odznovu. Dohral som to späť do nemocnice s tým, že máme stále všetky svoje itemy, máme túto ruku naviac, tu rotten hand, nos. Tak predtým, než dofotíme všetkých, pretože už mám dve mŕtvoly odfotené a nedal som ešte vyvolať film chalanovi a máme všetky miestnosti odomknuté. Poďme zahrať niečo inak. No toho si nejdem fotiť, to vyzerá ešte v pohode. Dobre, fuck it, aj to nikomu nejde dať nič z tých ostatných itemov, tohto si odfotíme. Poďme za chlapcom. Počkaj ma tu a ja ich vyvolám. Že aj predtým som ťa čakala, videli sme, jak to dopadlo. Takže čo teraz? Žiadne zlé rozhodnutie. Na nič neklikám, ani sa nezdravím starému pánovi. Nejdem sa predbiehať v rade. Počujem výkriky. Tu je ten bačer! Ja neviem. Neviem jak. Zvrátiť nezvratný osud. Neviem. Máme tu hlavy kuchárky. Máme tu hlavu kuchárky a kľúčik. Teraz ho môžem zobrať, lebo mám tu ruku. Neviem, či to bolo predtým zabugované, že sme nemohli použiť ani jeden z itemov, ale ja som sa fakt nemal kam dostať. To už nebola obťažnosť hry, to bola nemožnosť. Tu je bačer. Teraz si zobral druhého typka, fajn. A my môžeme použiť kľúčik sem. Späť ku tomuto, ktorého sme odfotili a nikto si ho aj tak nechce zobrať. Yes. Čo s pánom? Spustíme blood showers. Spláchneme. Možno to som mal spraviť. Niečo bol zaseknuté v záchode. Ne, čo to znamená, čo to znamená? Akože naháňa teraz mňa? V každej jednej miestnosti bude mi blíka obrazovka, čo mám robiť? Rýchlo sa to mení. Ja mám normálne zimom rejoky, to som akože ja skonal, to som ja teraz posral, mal som rýchle reagovať. Čo sa tu deje? Toto není tak, jak to malo byť. Všetky miestnosti prázdne. Všetci ľudia zmizli. Všetci títo ľudia, čo trpia. Wow, teraz si to všimla, pani smrť? Teraz? Musím to dokončiť. Tomu ver, že musíš. Už sa chcem prebudiť z tej komy. Už prišiel ten čas. No jak to dopadne? Videla som, ako trpeli ostatní ľudia kvôli tomu, čo si spravil. Priprav sa. Úplne vám zjomrem teraz.
teraz to je tak, ako to začalo. Sme vo svojej posteli, v apartmáne, bez žiadnych krvavých vecí. To už vyzerá ako normálna realita. Môžem si kliknúť na mužičku, že by som ho poštekli, zabudilo ho to. The end. Tak to by ma zaujímalo, že aké mohli byť ostatné konce. Asi všetky sa prebudia v tej istej posteli. O tým, že sme robili zlé rozhodnutia, tak zabila nás asi, či... Neviem. Zradil som sa v tom. Úprimne. Možno to ešte vysvetlia. The end. What? To už nás vráti do menučka? Fúha, tak to bol koniec Bedroom Coma. Videli ste to aj vy. Ale nebolo tam žiadne vysvetlenie na záver. Akorát sme zistili, že ten chlapec je dospelý, už sa chce z toho sna prebudiť, všetko to bolo spôsobené ním, pretože rozosmutnil smrť a tá už nechcela nikoho zabíjať. Kvôli našim zlým činom si smrť uvedomila, že by mala pokračovať v tom, čo robí? A vo svete bude rovnováha. Okej. Okay. Keby si chcel vidieť napríklad Markiplierové video, ktorý to zahral dobre a mal šťastný koniec, kliknite do popisu na prvé miesto. Keby si chceli mňa, aby som to dohral, napíšte komentár a hoďte like. Ďakujem za sledovanie tejto série, bolo to perfektné. Keby ste mali nejaké odporúčanie na ďalšiu hru, napíšte. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute! Huaša! Toto celé bol iba sen.